Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku z Left 4 Dead. Áno, áno, viem, zanedbal som túto sériu, lebo som sa venoval Fortniteu a Brawl Starsu. Ale teraz je všetko naspäť. Čiže, pokračujeme v náloži zombíkov. A inak, mám otázku. Napíš mi do komentára, ako dlho ma sleduješ a kde si našiel môj kanál. Budem ti moc vďačný. Týka sa to, či už ma sleduješ tu na YouTube, alebo tu na TikToku. Čiže napíš mi, ako dlho ma sleduješ a kde si môj kanál našiel. A ešte, nezabudni dať odber, dole nájdeš všetky moje sociálne siete. Od Instagramu, TikToku, myslím, že je tam aj Discord. A ak by si ma chcel podporiť, ak hráš hru Fortnite, zadaj tam kód Abakas. Alebo dolu pod videom je tlačítko, že donate, pretože už som dostal pár otázok, že kedy tamto tlačítko dáš. Takže odkaz na donate je dolu pod videom. Moc mi to pomôže pri mojej tvorbe, pretože budem sa venovať aj inakším hrám a to chce nejakú tú menšiu finančnú podporu. Čiže ak by si tak urobil, veľmi pekne ti ďakujem. Ale hlavne ideme sa venovať teraz zombíkom. Čiže minulom dieli sme, naposledy čo som pozeral, to bolo Dead Air. Čiže mali by sme pokračovať. Hra jedného hráča, kampaň. Blood Harvest. Dámy a páni, už nám veľa nezostáva, čo mám veľmi mrzí. Ale nebojte sa. Príde ďalšia príbehová hra. A bude s českým dubbingom. Môžete sa na ňu tešiť. Čiže dáme Blood Harvest. Dáme obťažnosť klasika. Dáme snadnú zase a postavu dáme náhodnú. Nepýtajte sa ma, prečo snadnú, som to vysvetlil v niekoľkých videách. Pretože nie je rozdiel medzi normálnou, ľahkou alebo nočnou morom. Čím vyššia obtiažnosť, tým viac otrávnych zombákov tam bude. Čiže, užite si video. Zahájime hru. Ideme na to! Emergency band was talking about a military outpost just north of here. Yeah, I heard that too. We just need to find the train tracks and no, takže objavili sme sa tu. Máme tu nejaké šmakocinky, čo si môžem zobrať, alebo... Tu máme daj mi škorpika, daj mi náboje, lekárničku tu nesmím nechať. A ideme, dejdeme, haló hoši, kam ideme? Počkaj, takže zoberieme to týmto smerom a uvidíme, kam sa dostaneme, dámy a páni. Do nás tu čakajú zombáci veľa. Kámo! Look out! Musím sa rozohrať, není som rozohratý! Kámo, dobre dlho som to nehral, kde sú zombáci? Kámo, tu sú normálne aj vojaci, ktorí to všetko posrali. Haló, hoši, prosím klídek. Ešte toto si zoberiem, pills here. Ale asi si znižím citlivosť myšky. Kámo, tu hrajú schovaný, neschovaný, idem. Haha, to mal nepomáza. Pretože ja... Au, to muselo boleť, sorry kámo. Kámo, za čo toho smrala. Á, ja som ho videl, tak kútkom oka som ho videl v rohu, ale nezaregistroval sa. Kámo! Sem som zaučal nestiel. Máme tu nejakú invazu. Kde si ty šmej? Haló, po moje hoše, idem. Toto som chcel, počkaj, namíšame si voľakú špéciu. Dávaj, šani, dočkaj, tam by som pak niečo po mne. Fajn, a teraz to bude prdel. No počkaj, ale, aha, tu je most. Posvítime si troška. No jak to, že ho to nezapálilo? Haló? Ty to tam neschovávaj. Aj, tento zvuk není dobrý. Charger, kamo, Charger horí, Abaka zabil Charger, tomu ver, kamo. Kamo, tento dostal do guli. Kamo, to je ako, čo spravili s tým, že tí zombáci normálne vybíhajú z oných kríkov. Ty vágo. Normálne už nejdu na teba spredu, ale ubíhajú s kríkom.
Tak, som musím troška rozohrať, už som to mesiac nehral, takže som vyšiel z cviku. Čiže ideme na... Extra sidearm. Počkaj, tady to musím ísť, čo? Mám nabité. Mám nabité. Haló? Kámo, boomer, kde bol? Zas bol na boku, kamaráde to. Počkaj, sem keď skočím, tak si teraz doláme nohy, takže tam nejdeme, radšej si to obídeme takto. Pieknučko, Liguere. Šani, haló, voľako malo zomba. On si týšme, no on sa zabugoval. On sa normálne zabugoval. Haló, schoval sa tu niekto? Odkvecol. Odkvecol. Už máme save house, kámo, to bolo jaké rýchle. Ha! Dobre. No, ešte spravím menšiu upravičku. Mám moc citlivú myšku. Kámo, však už to mám skoro na nule. Ukáž. No, už je to lepšie. Kámo, tak upgrade, čo som dokupoval ešte jednu rámku, robilo svoje. Hm? To sa mi páči, dávaj, ja ten škrílac. Čaute, jako? Idi do prdele. Čau, slečna. Kámo. Počkaj. Kámo, tu sa nikdy neomrzí. Ajaj. Železničnom depe. Výborne, to kamošom sa nebude ľúbiť. Ale nevadí, ideme dál. Počkaj, ideme do toho. Ideme do toho. A ako teraz by som potreboval nejakú túže. Fire bombičku, alebo smoke granát. Tak a zhebneš už. Je tu niečo? Počkaj, voľa čo som tu videl. Poď sem. Flusolte do ksichtu, ano? Kámo to... Jaj, toto sa mi tak ľúbí! Jako aj na Fortnite sa tak dá vyblázniť. No tak toto som hodne chcel, zeberme si jakáčko, to bude randál! Jak prdel! Do krížov, pasa. Dávaj dole. Haló, chlapci, po jednom, každému sa ujde. Dostala, výborne, au, to bolelo. Kapane, som si vyvrtnul členek, nevadí, dáme sa do healu, potom haló. Tak ale, klidek, ukloníme sa, chlapci, ukloníme sa, áno, ja som si to šel len pokecať a vy ste na mňa zlí. Len klidek. Otvorite núdzové dvere, áno, ty poviem, že ja otvorím núdzové dvere a bude tam pekný Ramvajs. Na ne hovorím. Kámo, pozri, všetci. Všetci z okolitých stánkov sa nám došli pozrieť. No neva, takže pokúkáme, čo tu všetko je a nájdeme tu voľaký zdroj zábav. Haló, pipe bomba, alebo... Ten zelený slis sa tu nenájde, to by som bol veľmi rád, keby to tu všade všetko. Kámo, to je Ramvajs, nemôže to, ne. Pravi to! Hehehe, to si mi vybavral teraz. Reloading!
Teraz som s nimi vybabral. Som ich zavrať dvere. Dobre, ale už by stačilo. Konečne boské tichučko. It's through this tunnel. Yeah. Počkaj, ale ja by som... Nie, zas tá mrcha. Ja nemám ratu. Počkaj. Ja, tam máš. Kámo, jediné, čo nenávidím na tejto čarodejnici, že ťa hitne na jeden dík. Že ťa hitne? A pekne ťa... No daj mi ešte lekárničku, moja zlatá, ďakujem. A ležíš, to by mohli troška upraviť. Pretože dáš dole tanka, dáš dole boomera, dáš dole oného, toho veľkého chargera, ale ani jeden ťa nedá, že na jeden hit, ale keď ťa dá čarodejnica na jeden hit, tak tu je akože Vincenzo Capide. No jasne, smrad. Vincenzo Capide, tu ty čarodejnica tých zombákov, alebo... Ajaj, bacha charger. Au. Jasné, toto som sa chcel dostať dole. Dostateli, lezem na ten vagón a skončím dole. Nebo je super, ne. Kámo, to koľko vás tu je. Ale ma prekvapuje, že zatiaľ som tu nenašiel. Keď to dávajú toľko zombákov. Žiadnu pajbombu, ani ten zelený slis. Sorry, kámo. Kámo, ale vojačku ty sú voľaký odolný moc. To sa mi nelíbi, sa mi toto. Hunter. Čau chlapci, čo tu robíte, nejaké nemravnosť. Ty ako prebehlo cez ten betón. Dobrož. Lahni! Máme klídek? No počkaj, ale už mám len 14 nábojov. Tak strídlam, lážom plav. Haló, jebaj hore! Došli náboje! Do prdeli. Došli mi náboje, není tu nič? Daj mi volačo. Ale... Dedeš! Dedeš, kámo! Charger sa zabugoval. Zabugoval sa chlapec. Reloading! No, o tomto som hovoril, konečne máme pajbombičku. Delikátna záležitosť. A už sme tu? Fajn! No, takže kam pôjdem? Dobro, tak toto si prosím. Je, SMGčko si prosím. Áno, také... Alebo nie, nechám si AKčko si nech... AKčko si nechám, volá to mi čhorová AKčko, hej! Vypadni, daj mi AKčko! Brúku nechcem. Oni mi čorli AKčko. Safra prate. Ja počkaj, tak sa healneme teda. Nenecháme tu teda lekárničky. No to si vemem. A dajme. Haló? Čau chlapci! Ja viem, že sa vám to páči, že sa tu takto tajne stretávate a robíte tu nebrávne veci, vy prasáci, ale to mňa nezajímá, áno! Čus, haló, nazar, armáda spásy, počkaj, to budú zase títo kanálika. Je tam niekto? No už keď tam bola dobo, tak tam nikto nie je. No ty sa tam hrajkáš, no môj majinký. Haló, je to tá dzúra fajnová veľká. Look out!
Zovi, ty čo si sa zabugovala? Kámo, to kde sa tu toľko zombákov zebralo, aha? Kámo, o tomto tanku som hovoril, do toho nachňapeš? Počkej, a jak ti dám heal? Ja ti máš heal, tak to si pohode potom, jak sa voláš, Francis? Kámo, ale Francis je taký nesympatiak, ja nie si nemôžem pomôcť, strašne mi nesympatický. Sme vonku, neverím, a sneží nám tu čo? Nesneží nám tu, ale padajú nám tu liste. Teraz rozmyslám, čo si zobrať tú pajbombu. Kámo, to je škoda, že títo nemôžu brať aj takéto veci. To by bolo jaké super. Môžeš mať len jednu pajbombu, nie jak v ostatných hrách, že sa ti stakujú 3-4 lekárničky. To by bolo jak paradička. Ale máš len... Počkaj, ja to teda takto spravím, nenechám to tu, ja to využijem. Tak to som pekne blbo využil, ale nevadí, ja som myslel, že tam bude vácie zombákom. Ale tento zelený slis tu nenecháme. Takže dávaj. Tam tá ona plesnivá, flusajúca lady. Fujky! Dobre, že to neúčinkuje, no a že sa zombáci usmrtví, čiže takže to je pohoda. Kámo, ten dostal rovno do papuly. Haló, hoši, pojedno, voľako vás je tu málo, nebolo vás tu, nebývalo vás tu, vás je troška. Počka, hej, kam ukloníme sa, no ukloníme hormón. Počka, tak je vás tu moc, tak to využijeme toto. A pobavím sa ja, vy nepôjdete po mne, ale ja pôjdem po vás. Au! Kamotka, ale ešte som dostal od... Ty vágo, no teraz keď zaučím, tak to bude ozaj, že? Ja nič nevidím. A ďalší boomer. A, basa. Kamo, to koľko zombákov je tu, hej! A všetci idú po mne, jak je možné? Kámo, tak to sú jatka toto. A ešte očujem aj tú špinu. Urgh. Kde si? Kde si? Kámo, ja sem na 100% sem vlezem a jak ma... Slečna čarodejka má výfacka, že budem... Že si nebudem pýtať... A tu si ty špina. No daj ma dole, daj. Vôbec nemá zmysel sa proti nej brániť, ty kokso, ona keď ťa hitne, tak ťa hitne, tak to je pekne na hovno. Super. Ach, jaj, toľko mám lekárniček, už len lekárne, sa mne one pírule, fasa. Dobrý deň, nemôžem vám otvoriť. Ej, haló. Nemôžem vám otvoriť, škoda. Čau. Uj. Aha, smrad! Haló? Kam odkiaľ sa zazebral? Bože, ja toho Chuckyho nenávidím, ty kokso! Absolutne nikdy neviem, odkiaľ na teba skočí. To si nabijem pre istotu, nemám a dáme si teda. Kámo, jak ja toho Chuckyho nenávidím! Chcem brať motorovú pilu. Nie, ďakujem, musím achievement za motorovú pilu, nedostalo. Aha. Motorová pila nechcem. A zase je tu... Kámo, čo tu je? Lantern hovno, co delať? No nevadí, tak si necháme pine bombičku, to sa nám bude... Kámo, jak tu čaká? Videl si, jak tu čaká ten oný hunter? Počkaj, ja už toto teda takto. Aby ste to videli z prvej osoby? Búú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 
A zas boomer, kámo, tak toto. Ale ja si chcem ísť zebrať tú onú srandu. Počkaj, musím sa postaviť medzi nich, lebo nevidím ani prd. Počkaj, ja si chcem zebrať tú srandu, už keď som tam hodil tú pipebombu, tak toto tu nenechám. Bade pirulky si dáme, nech nám pomôže aspoň chvílečku. Kámo, aj ten boomer, aby ste... Akačko. Kámo, sedme nebíčko, keď mám akačko. Hehehehe, toto si nečakali, by si mradi, čo? No tak vyjaď z luftu, kámo, hneď padajú dole. Tak ale prebiješ to! Juuu, myslím, že kvalitne sme to tu vyčistili. No tak poďme sa pozrieť, čo nás čaká ďalej. Poďme na V. Jedna V, jedna čist. Jak to ty soplací overa, viem? Ča... Kámo, jakú mi dal! Kámo, jakú mi pleskou! Boomer, neutečeš mi, si môj! Čo to tu máme? Kolečko, dá sa otočiť kolečkom? Nedá sa otočiť kolečkom. Smolík! Čau, chlapci! Máte tu diskošku? Ale vás tu je zase. Bara šťapil, sedem ich trafil. Kto nevidel tú rozprávku? Veľa rozprávka. Smoker. Dostal do prašiny, ale ušol. Kámo, ten narobí tramvaj. Kde si? Pekne, kde je Chucky? Kámo, jeho vidí, očuješ, ale nevidíš ho. Je tu niečo? Chucky, je tu ten smrad sa objavil. No nevadí, nevadí, dočka, čo je, tuto nemáme nič. Ahoj slečná, čau kámo. Ty sa neschovávaj, prd ti to pomôže. Koľko mám na bojov? Haló? Nemôžem si tu vymeniť, za to neminiem. Nevadí, ale pirule sa nám budú hodiť. Toto nechcem, to pluje, ale... Zovi, ja by som išiel predostal, pozri. Kámo, ja som spravil, ja som špinavý. Zovi som zakúril pod prdelu. Schovaný, neschovaný, idem. Chyba do... Aj tam bola doma. Počkaj, idem odtiaľ pred, lebo tam sú zúžené priestory a ja nemám rád zúžené priestory. Charge, ale ja tu mám oné teraz zombakov, sorry, nemôžem sa. Kam? Odkal furt? Počkaj, musím si... Pripravte sa na boj s hordou. No, ďakujem za takú informáciu, ktorú som teraz nepotreboval vedieť. Aha. Kámo, 80 nábojov a teraz mi pôjde horda za prdelu. Fajn. Vedíte, prvojú sa do úkrytu. No, fasa. Au! Kámo! Není dobré, není dobré. Dáš pokoj! Ubijem vás. No, guys, ubijem! Ti do hajzlu. Kámo! Daj sem tú lekarinku. Ani furt skopca kamu, čo sa nezal, tam som to všetko vycvíral, to koľko zombákov je tam?
Berem roha, berem roha. Berem roha, ideme do ukrytu teda, ak je to dobrá cesta do ukrytu. Výborné, všetci. Ježiš, ten čaký. Takže tu zhebneme všetci. Jak mu luskala hlava, videli ste to? A nemám žiadnu zbraň normálnu. Kámo, toto už není dobré, toto není dobré. A ešte aj boomer, výborné. Dočka, ale kde je ten ukryt? Kámo, to pokoj, že ale tu je ten ukryt, kurek. Kámo, sotraný ti zombáci, rýchlo do ukrytu. Rýchlo do ukrytu, lebo to všetci zaučíme. Dávaj, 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 to. Ledva. No, takže v prvom rade, čo by sme mali spraviť? Vyhýľovať sa. Fajn, zeberieme si lekárničku do forty. Chcelo by to nejaký fantasy... Idem z panvičku? Ne, a čím som získal za panvičku? Ale bolo by to spredel si to zase vyskúšať z panvičku. Dámy a páni. Ručička tu visí, kamo, jak ho to vyťahalo, fam. To ešte len musím vyjsť a musím vyňať drahocené náboje, hej? No fajn, takže musíme si zase zobrať. A ideme. Počkaj, ale... Zombáci, toto všade naokolo, treba vystrieľať, aby neboli otravní. Prečo mám takého blbého tušáka, že tu budeme mať finálny boj? No tak to je pukes, pukes. Kam odkal? Počkaj, tu som si dvaja. Boomer, tak na to zabudni. A velice rýchle, na to šmeckovala hore na streche. Výhoda týchto budov je, že tu keď sa schováš, tak máš možnosť si korigovať z ktorej strany na teba zombíci pôjdu. A z tej strany sa tomu venovať. Lebo kebyže idú z každej strany, tak ty nemáš šancu to si, jak sa hovorí, uhlídať. Kámo, zas je tu šakra. Kde si ty, uplakaná lady? No bo, dotane spaj gulek do papulky. O, to by podal jak... Do gulek, do papulky a bude spokojná. Kde si ty špina? Zas ty kokso! Nádherná si, áno. Musím povedať, že si nádherná, veľce nádherná si. Moja zlatá. Fasa, dve lekárničky. No tak ja si túto lekárničku teda nechám, keď ma ty hýluješ. Kámo, ale tak to je prúser. Ale nebojte sa, dáma. Nejako to. Au, musel bolo boleť. Nebolí ťa hlava z toho? Boomer, dobre, ten ma už nebude otravovať. Toto by chcelo skočiť sem. Áno, hovorím. Počkaj, toto troška vyčistíme. Takto. Abaka zabil takýho. A aspoň mi ukázal cestu, kade mám je, lebo som chvílečku tápal, že kade by to bolo dobré, ale tak keď mi to milostivý čak ukázal, že kade mám ísť, tak kade musíme ísť. A ty kokso, tá ľuskla je hlava. Ukáz, schoval sa na to niečo dobré, aby si prejsť. Že by som skúsil toto. Aha, tak toto som spravil peknú koninu. Ja som. Lani. Počkaj, tu sa namotajú zombici, aj tu sa namotajú.
A jadí sa nám všade motajú zombici, takže... Fujky, kámo, tak ten je dobre narovnal kríže. Ten dostal v lufte. Reloading! Kámo, to z toho divného místa vybíhajú. No poďte, poďte chlapci, poďte! Kámo, koľko vás tam ešte je? Však. Jako ja teraz zbytečne miniem náboje a na oným... Pozri, smrad dostal do hlavy, aj tak ti skočí do papuly. Čaký zasraný. No počkaj, ale tady to som to už obešol. Ale slečná, kade sa ide, prosím vás? Počkaj, tak ja sa musím vrátiť tuto. Dámy a páni, a... Typujem, že to musím prejsť týmto smerom. Takto. Áno, tady. Kámo, to bol asi prvý fúzatý zombie, ktorého som tu videl. Ale si zabudol asi oholiť, alebo... Aha. Aj. Tento zvuk nevieš... Kámo! A kde mám parťákov? Hej! Výborné. Parťáci sa na mňa vykašľali. Super. Čatočkajte, budete si pomôcť aj vy. Vykašľali sa na vás, no. Teraz oficiálne, dámy a páni, sme bez lekárničky, čo je veľký prúser. Ale tak... Dobre, týpaj dole, teba som nikto nevolal. Dole... Fajn. O toto je tu nuda, ale z krvej strany tí smrady dojdú. Počkaj, ja mne dochádza, no musím... OOOH, som upál! Mám piek... Peknú hračku, ale... Narobí veľký kravál! Čau, Charger! Čo si chcel? Zoe zabil Charger, no... Trdbaraní Zoe zabil Charger, ja som ho... Kámo, kde bol už, ale vôbec som ho nevidel! Hlavička prašivá. Ale tak necháme si to líbiť, nie, dámy a páni? Počkaj, ja by som mal ísť do prdeli, kade? Got a weapon here, ale že som tady to obísť. Že by som išiel kúknúť. Oha, tu sú ešte autá, tu som nebol. Do prdeli, kámo, tak toto nikdy v tejto hre nerobte. Nikdy nepúšťajte alarm, lebo to je prúser. Ja som spravil teraz veľkú chybu. Nevadí, dáme to. Ahoj. Sorry, to bola tvoja ruka, jaže tvoja... Ona. Haló? Ale mal by som dávať bacha na náboj, lebo je to sakra. Haló, však už mám ten alarm vypnutý, na čo sa tu serete pri mne teraz? Počkaj teraz. Máme vyčísť. Ča? Uch, to ja chcem vedieť, čo si jedol. Pills here, aj zombák here. Lenže... Čaký, pozri, ja som uvidel kutikom oka, ale... Tak toto si nechám líbiť. Je tu ešte niečo, alebo... Dáme si, chlapci, troška voraz, dáme si kamičku. Smoker dostal do papulí. Haló, chlapci, je tu niekto? Není tu nikto, ale... Dobre, víme, kade máme ísť, ale ešte by som toto chcel prešmediť, pretože tu môžu byť nejaké... Fajnové šmakocinky, ktoré by som tu nerad nechával. Lahni!
Kam ho, aký ten dom, veľ? Čau, chlapci! Aký ten dom, veľký tento? A mal by som si to vymenil, lebo nevidím tu žiadne. Ak si zabereme AK-čku, aspoň môže ma. Neopováž vypadnúť z toho okna. Počkaj. Kámo, jak je ten... Nemám vráťaky, on neopováž vypadnúť z okna. Zase, probojuj sa do ukryť. Pozrite, jak je ten Chucky hnusný. Prepáč. A pozri. Búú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 ú
vyťahnite predel a my ideme do ukrytu. Pomneváme na... Kámo, psycho zážitok. Dávaj. Ideš? Máme, zoberiem si náboje, prejdi toto a ideme keď skrieť. Zovi, ty ste čo, pozvaní na svadbu alebo čo? Nemáš čo robiť? Ešte na rýchlo. Nie! Kámo! Dobre, ideme do prdeli. No, dobre. Dámy a páni, toto máme finálny level, čo nás tu asi bude čakať. Naberieme si náboje. Zbranie. No halo, ale však lekárničku ste mi nehali. Jednu a mám len 50 HP. Vynikajúci mu cno, takže dávaj. Pretože tu máme veľké finále na farmičky, takže co? Zvedavím. Takže to je to. Kámo, tam by som nestiel zaučať, to je výška. Haló? Schovaný, neschovaný, idem, čau, našiel som ťa teraz. Počítaš ty. Padam. Kámo, jak ho podťalo, jak zajaca. Nič, fajn, nič. Dobre, nabysím. No poď! To som dobre vy... Nečakal som, že to ten blbec skočí, ale skočil tam ten blbec. Dobre, dal si mi počana, kamo, ale to si spravil naposledy teraz. Počkaj, ale keď je to finále na farme, ty ako... Kamo, čo robíš? Si zabugoval, alebo čo? Čo hovoríš? Zoe, čo hovoríš? Nerozumel som ti to. Pozrieš, špinavý otál na to vybehol. Chalani. Tá, tebe je zlé, kámo. Pozná po prvý tej noci. Tu v opičku ráno. Aj, sakra, tak toto nemám rád. Tak ale utri si ksich zahýbať, ale nie. Kámo, túto rolu nemám rád. Dobre, ale čo, kade? Tu zase budem blúdiť 2 hodiny. Ešte aj traktor je tu. Ečka, ale zastade to nemôžeš prejsť, tu by mala byť budova volať, áno. Ja som vedel, že tu budem blúdiť. Tady to nemôžem. Kámo, dielný furt videl zombákov, ja som to tam nevidel ešte ani jedné. Aha. Čau! Chlapci, tu by mala byť volade ona farmička, nevíš mi poradiť, je? Ale dočkaj, tu som bolo čo našiel. Ale toto si to vyčistíme, pretože tu to za... Kámo, neháš tú kravu na pokoj? Ty uchyle! Benito nepovedal, že krávy sa nie toto?
Ja viem, že ťa bolo nohy, kamarát. Kámo! Tu zombík sa tam molil, dobre, výborne, takže ideme tadyto. Čavec! Je tu niekto? Tuto nikto není. Pomozni si. Ale hen tam vidím. Kámo, toto by to stelo, ne? Jak sa to volá? Pipebomba alebo tú zelenú srandu, pretože oni sú takto rozťahaní a ty si zbytečne minieš len muníciu. A predsa len keď máš ten zelený slíz a pipebombu, tak ono ti ich stiahne na jedno miso, tým pádom ušetríš munície. Navyše, keď ti munícia pomaličky, ale iste dochádza. Čo akože občas je dobré, není dobré, počkaj ale... Áno, ty si skapal v dobrej pouze. Dúfam, že ťa nebude boleť krčná chrbtica ráno, keď staneš, teda ak staneš vôbec. No počkaj, ale ideme pozrieť. Chlapci, vypanite, ja toto potrebujem prešme... Aha. Takže tak spravíme takto. Jak to teraz bude prúser? Ale za to bude musieť 10 minút strieľať jak... Dillinges? Hello? We're good to go, son. Copy that, survivors. It'll take us a good 10 minutes to reach you. Dig in and hold on. You got me? Okay, people, listen up. Help is on its way. We're almost out of this. Takže 10 minút, dámy a páni. 10 minút budeme dostávať teraz na prdel. No, výborne. Počkaj, ale teraz mám to tu blbé rozložené. Čiže oni keď sa sem... No. Mrdať. Oho, detský pokojíček, tu vidím prvýkrát tejto hre. To tu nebolo. Kámo, však ale! Pína je to plúvajúce. Neby som s nimi vybabral? Počkaj, ale tá pravá zábava je dole. Kámo, všade ti lezú, všade! O tomto som hovoril. Najlepšie takto v dome, aspoň si to víš ukorigovať. No, vedel by si si ukorigovať, keby sa vím trafiť? Ale nechápem, prečo mi teraz nejdú titulky. Ja som titulky išli, ale... Teraz nejdú. Ďalšia horda, ja tam vidím pani bombu, tu by som si veľmi rád zobral, ďakujem. Nič, nič, nič. Nič, takto. Áááá, odkal! Kamu tu teda ide? To si to tu strážime pekne. Aj, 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 aj. Aj, aj. Že nejde tank? Jasné, pozri. Au. Uhni! Taký špinoč. Zoj za... Reloading. Kámo, táto hra zakazím, tak vymrdá s vami, že... Vaše zásluhy pripíšu NPC-čkám. Desi. Tu máme dzu! Podívaj sa na to. Ja, že to sa ich toľko sakra bere. Poď, kámo, kde je tá záchrana? Akože už ma toto... Reloading!
Ešte, že je tu dosť nábojov. Haló, Johnny? First aid kit here. Ďakujem, zíde sa mi. Tak to využijem, keď to tu je, už to tu nenechám teda. A dávaj, Shani, dávaj. Ale kde je tá záchrana, hej? Kámo, tank, normálne, pozri, ak sa trase zem. Badá ma ten šmejt. Pôjdem mu do chrbta. Kde je? Uni, Francis! Dostanem cez prdel, dostanem cez prdel, na jako! Do srdca, rovno do srdca, kámo. A, kámo, mám to ja partiu, vykašľali sa na mňa. A, vole, čo čuje? Máme tu auto, poďme, mizíme. Kámo! Tak dávaj, máme tu odvoz, máme tu taxika, haló. Máme tu taxika, pomeď. Misia úspešne, komplít. Oh, to je ležátka tu máme, môžem. To by sme mali, dámy a páni. Ďalšia lokalitka Blue Harvest bola naložená. Čiže ak sa ti videjko páčilo, všetky sociálne siete, Instagram, TikTok, všetko nájdeš dolu pod videom, či už to pozeraš na YouTube alebo na TikToku. Ďakujem za každú podporu, keď sa rozhodneš použiť môj SAC kód v hre Fortnite Abacus, alebo si zakúpiš nejakú lacnú hru na G2A, kde osobne nakupujem hry a sú tam veľmi lacné. Čiže nezabudni, odkazy nie sú tam sranú, sú tam pre teba. A vidíme sa pri ďalšom videjku z hry Left 4 Dead a ďalšej lokácie. Čiže stay tuned a čau!